Trenčín nie je len o architektúre a o krásnych uliciach, je hlavne o ľuďoch. O ľuďoch, ktorí sú ochotní spájať sa a robiť spolu dobré veci. Aj dnes sme navštívili krásne akcie, ktoré dnes prebehli v meste a ktoré sme podporili. Pre mňa je naozaj veľkou cťou, že môžem otvoriť Európske kultúrne leto v Trenčíne. A mám veľkú radosť, že je to práve týmto podujatím s Planekorom, pretože Planekor je naozaj tradičné a trenčianske podujatie. Presunuli sme sa do Opatovej, kde sme spoločne s obyvateľmi oslávili 75. výročie vzniku futbalového klubu. Naozaj krásne jubileum a krásna oslava spájania sa ľudí v tejto časti mesta. Ja chcem veľmi pekne poďakovať všetkým organizátorom, dobrovoľníkom za ich prácu a za to, čo pre komunitu a spoločnosť v Trenčíne robia. Ďakujeme pekne.